Atentát. V prvom rade by som chcel odsúdiť akékoľvek násilie voči ktorejkoľvek politickej strane. Kto strieľal a prečo? Útočníkom bol 71-ročný muž Juraj Cintula, proruský nacionalista, a muž sa vyjadril, že atentát bol kvôli slobodným médiám, pritom podporuje stranu mince, ktorá reálne aj zatýka za určité druhy literatúry. Môže to byť pokus o prevrat? Strana SNS vyjadrila jasný nesúhlas s krokmi Roberta Fica, ako napríklad vymenovanie Petra Pellegriniho. Aj napriek tomu, že Danko prejavil nespokojnosť, Danko disponuje s vlastnosťami, ktoré ho obmedzujú natoľko, že až pravdu povie a netají veci, ktoré určite tajiť mal. Tečie ako polícia podľa Kaliňáka na rôznych rozhovoroch. Reálna hrozba? Ľuboš Blaha sa verejne hlási k marxizmu. Marxizmus je ucelená teória premeny reálnych pomerov spoločnosti, predovšetkým zmena vlastníckych vzťahov pomocou revolučne vedeného triedneho boja. Cieľom je doviesť proletariát k revolúcii, nastavujúcej beztriednu spoločnosť a oslobodiť človeka od spoločenského útlaku a rozvíjať jeho schopnosti a silu. Extrémizmus. Predsedníctvo Slovenskej akadémie vied sa dištancovalo od jeho vyjadrení s tým, že počas výkonu verejnej funkcie Blahovi nemôžu dať výpoveď od spôsobu, akým Ľuboš Blaha vo funkcii poslanca Národnej rady Slovenskej republiky prezentuje svoje názory na verejnosti. Sa v roku 2022 sa dištancovala aj časť jeho spolupracovníkov z Ústavu politických vied. Ľuboš Blaha taktiež obhajuje vojnu na Ukrajine. Neschopnosť držať sa jedného názoru, prelietavosť a robenie všetko pre šírenie ruskej demagógie je Blahová najsilnejšia schopnosť. V roku 2014 bol účastníkom pochodu Pride, ktorý vyjadruje podporu LGBTI plus komunite. V súčasnosti sa od tejto témy dištancuje, čo zdôvodňuje tým, že jeho vtedajšie názory prehodnotila rodina. Fico a vlastizrada. V roku 2007 najhorlivejší Európan spomedzi všetkých Slovákov a vzorný zväzáčik premiér Robert Fico súhlasil s tým, že sa práva veta v oblasti migrácie aj v iných oblastiach vzdáme, a za Slovenskú republiku súhlasil s Lisabonskou zmluvou. Až na niekoľko výnimiek zmluva zabezpečuje Európskemu parlamentu ako zákonodarcovi rovnocenné postavenie s radou v oblastiach, o ktorých to dovtedy neplatilo, najmä v stanovení rozpočtu Európskej únie. Parlament dosiahol úplnú rovnocennosť v poľnohospodárskej politike, v oblasti justície a vnútorných vecí. Zmluva nadobudla platnosť 1. decembra 2009 po ratifikácii všetkými 27 členskými štátmi. Samozrejme, vstup do Európskej únie sa iniciovalo už počas Československa. Nakoľko sa krajina rozdelila, vstup sa prerušil a dokončil sa až v roku 1995. V roku 1995 odovzdal na samite v Cannes úradujúci slovenský premiér Vladimír Mečiar oficiálnu žiadosť o vstup do EÚ do rúk francúzskeho prezidenta. Prečo spomínam Európsku úniu? Môžeme vidieť, čo sa deje momentálne v Rusku. Krajiny, ktoré sa chcú priblížiť do sféry Európskej únie, sú v Putinových očiach ako vlastizradcovia. Robert Fico sa ocitol na viacerých stretnutiach KGB agentov. Nemáme síce potvrdené informácie o tom, že by aj reálne agentom bol, no tak či tak na týchto stretnutiach bol. Prítomnosť zahraničných špiónov vidíme na Slovensku, a to hovoríme o všetkých 4 svetových smeroch. Prítomnosť ruských mocí je o mnoho silnejšia ako čokoľvek iné, aj napriek tomu, že Putin zamietol obnovenie hraníc Sovietskeho zväzu. Jeho činy hovoria úplný opak. Po 3 nemeckých ríšach by sme mohli pochopiť, že to, čo kto hovorí, neznamená nič, ak činy tvrdia presný opak. V očiach Rusov je Fico vlastizradca, nakoľko pokračoval iniciatívne ako Európan. Nedovolil by som si tvrdiť, že kto zapríčinil tento atentát, ale keď si pozrieme politiku opozície, tak vidíme slabosť, submisivitu a chabé plané rečičky, ktorým sami nerozumejú. Od terajšej opozície môžeme čakať len diplomatické protesty. Celý tento atentát s tým, ako sa Blaha a Huliak do toho pustili a získavajú politické bodíky a nabadajú k revolúcii, mi to príde ako perfektná práca KGB. Bombardovaním civilistov dostali k moci Putina. A dnes sa snažia dostať k moci niekoho, kto im bude verný, niekoho, kto bude ospevovať Putina až neprirodzené moc, niekoho, kto sa inšpiruje Ruskom a ruskými filozofmi, niekoho, kto tvrdí, jak je Moskva krásna a ako úžasná. Ak by sa im podarilo rozdeliť spoločnosť, rozmohlo by sa násilie, streľovanie politických osôb či ozbrojovanie skupín ako slovenskí barani a ocitli by sme sa v civilnej vojne. Pri dostatočne rýchlom konaní zo strany Rusov by sa mohla vytvoriť okupačná zóna Slovenska a tým pádom bez toho, aby nás napadli, sa vedia dostať k našemu územiu. NATO by mohlo spustiť protokol 3 až 4 a dosadiť tam lídra, ozbrojovať skupiny ľudí, čo budú bojovať za slobodu, sprístupnenie infraštruktúry Európskej únie a pri spustení artikla 5 by došlo k plnej invázii a obrane Slovenska.
Ako tomu predísť? Predísť tomu môže hlavne Fico, nakoľko svojich voličov opantal až do takej miery, kedy nie sú schopní rozhodovať s čistou myslou, preto jeho odpoveď bude veľmi dôležitá. Môže si vstúpiť do svedomia a reálne urobiť niečo pre ten pokoj a mier. Alebo zasa iba ukázať, že jediné, čo dokáže, je populizmus a získavanie lacných politických bodov. SNS, Smer, Hlas majú v rukách momentálny mier medzi občanmi. Je na nich, ako sa k tomu vyjadria, no podľa už doterajších vyjadrení zjavne zdrogovaného blahu. Títo mierotvorcovia tým vrhajú zlé svetlo na novinárov či opozičných politikov. Čakáme na vyjadrenie Fica, nakoľko na neho tento útok bol. No ja sa len pýtam, sme svedkami bolševickej revolúcie?